Čaute, čaute. Vítam vás u môjho tutoriálu, kde vám ukážem nábytkové veci do bytu. Na túto ukážem vám, ako postaviť stoličku, stôl a počítač a samozrejme k tomu aj lampy. Tak, dáte si nejakú stenu, ja mám 5x4 bloky, to je jedno, veď ako budete mať s tým proste do domu. Zoberte si schodíky z dubového dreva a vlastne budeme na to potrebovať obraz, schody, cedulku, ruditovú lampu, páku a záťažovú nášlapnú dosku. Aby sme nezabudli, tak schody môžete mať z hociakého dreva. Ja som si vybrala práve toto. Toto dreva to budete mať. Tak, dáte si ten obraz. A len obraz, ktorý bude na jedný bok. Ak sa vám bude páčiť aj na dva, tak to je jedno, už je to na vlastný výber. Dáte si ten nášlapnú dosku, môžete mať aj inú. Nemusíte mať tú, ktorú mám ja. Ja som si to len vybrala, lebo mi sa to hrozne páči. Tak som si zobrala takú. Dáte si okolo nej cedulky, okolo tej stoličky. A tá stolička musí byť presne na počítač. Teraz dáte z jednej a z druhej strany ruditovú lampu a na nie si položíte z hociakej strany páku. Svietiť vám to určite bude, len neviem, či to bude svietiť aj takto. No, môžete si to dať aj takto. To je jedno. To máte úplne jedno. A máte. Takže na toto, teraz si postavíme tajný vchod do obrazu. Na to budeme potrebovať obraz, dvere a nejaký rôzny blok. Dáte si z jednej a z druhej strany dvere, ale musia byť otvorené. Proste musíte ich mať otvorené, pretože to tam tak nedostanete. Teraz si dáte tak to položíte hoci ako tie obrazy, to spravím tak narýchlo, aby ste toho nečakali. Tak. Aj z tejto strany. Tak. A máte, prejdete. No. Prejdete dnu, ja to môžete vyznať. A už je na vás, čo si dáte dovnútra. To už je len na vás. Teraz si naučíme postavať poschodovú posteľ. Budeme na to potrebovať dvere, posteľ samozrejme a nejaký blok. Ten blok položíme takto dva bloky. Na to dáme posteľ a dáme aj pod posteľ. A teraz takto si dáme dvere z tejto strany aj z tejto. Dajú sa vám aj otvoriť. Dajú sa vám otvoriť, ale už to vyzerá takto. A máte poschodovú posteľ. Tak, a na postavenie pekného gauča budete potrebovať nejaký blok a nejaký schodík. Tak. Dáte si jeden blok, takto si dáte dva bloky a máte, to je jedno proste ako veľký gauč, spravte a tomu navediete schodík. Ukážem vám aj druhú variantu, ako to môže byť. Keď chcete fakt, že veľký gauč, tak to môže byť aj takto. Môžete si ho dať kľudne aj takto. Bývajú väčšinou takto tie gauče. Tak. Takto to nejako vyzerá, ten gauč. Tak. Ja som rada, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám to páčilo, dajte palec hore. Ak sa vám to nepáčilo, dajte palec dole. Ďakujem. Čus!